Dobré ráno, priatelia. Ja som Peter, vedľa mňa je moja dcera Alexandra. A my opätovne ideme do Brna. Je sobota, 8.11., 7 hodín ráno. A my vyrážame pozrieť toto krásne mesto opätovne. Tak ako sme boli pred mesiacom skúšať novú Teslu Model 3. Dneska tam ideme za iným účelom. Dneska ideme pozrieť Masarykovú univerzitu v Brne, ktorá má dnes deň otvorených dverí, kde sme sa nahlásili. A ideme sa pozrieť, ako to tam vyzerá na tej Masarykovej univerzite. Má celkom dobré recenzie. A pretože Alexandra sa rozhodla študovať v Čechách, vyskúšať sa, či sa dáme príjmačke, ešte uvidíme. Ale chceme vedieť, do čoho vlastne ide. Tak sa ideme pozrieť, ako tá univerzita vlastne vyzerá, ako prebieha výučba. A sám som zvedavý, čo nám dneska ukážu. Prečo budeš študovať v Čechách, alebo prečo by chcela študovať v Čechách? Pretože má táto škola veľmi dobré recenzie. Či s tým mám problém, že nebude na Slovensku? Viete čo, v tej politickej situácii, akú tu máme, s tým nemám najmenší problém. Nechcem sa zaťahovať politiku, nepatrí to sem, ale určite asi tušíte, aký má to názor. A pokiaľ sa moja dcera rozhodne študovať vonku v zahraničí, len ju v tom podporím, nemám s tým najmenší problém. Takže pri tej príležitosti som sa rozhodol, že si vyskúšame dneska aj Tesla Model Y, pretože už som vo veku dospelosti, už som prekročil 50-ku a jediné, čo ma trošku odrádza od modelu 3 je jeho nastupovanie, pretože má nízky podvozok, tak som sa rozhodol vyskúšať si aj Model Y. Kúpa ma nejako netlačí, neponáhla a mám čas na rozmyslenie, pretože auto si chcem nechať už dlhšiu dobu, aj keď ja striedam vozidla po tých 5-6 rokoch. A poviete si, veď Model 3 a Model Y sú úplne iné kategórie vozidiel. Áno, to je pravda, lenže ja už nie som viazaný vybrať si nejaké auto len podľa veľkosti alebo podľa užitkových vlastností. Nepotrebujem riešiť malé deti, teda dúfam, že už nepotrebujem. A preto nie som viazaný ani výberom, ale zase nechcem dávať zbytočne peniaze za niečo, čo nevyužijem. Model 3 sme si vyskúšali, veľmi sa mi páčil. Priestorovo mi vyhovoval, nakoľko nepotrebujem už obrovský kufor na prenášanie kočíka ani nič. Akurát to nastupovanie do vozidla bolo pri tom nižšom podvozku komplikovanejšie. Takže idem si vyskúšať ten Model Y a rozhodnem sa, čo ďalej. Uvidíme sa v Brne, priatelia. Tak už sme v Brne, v Starbucku. Chvíľku ešte počkáme. A priamo pred Starbuckom nás čaká univerzita. Tak sme v Tesle, ideme vyskúšať tú Y-ku. Sme v nej, sadli sme si, zatiaľ máme k dispozícii štvorkolku, aj keď ja štvorkolku neplánujem, lebo by som ho využil minimálne. Priestor tejto Y-ky je o trošku väčší oproti trojke, hlavne na výšku. Hlavne na výšku je to vzdušnejšie auto, vyššie celkovo postavené, má vyšší podvozok, takže skúšali sme opätovne nasadať a vysadať z trojky. Je to ďaleko pohodlnejšie a miesto vzadu je ďaleko viac. V trojke si nevieme zasunúť samotné chodidlá pod predné sedačky, takže si tam ten zadný cestujúci nevie dosť vystrieť nohy. Neplánujem nejak často nosiť vzadu nejak ľudí, ale predsa keď sa niekam ide sem tam s rodičmi, tak je to menej pohodlné. Tu je to úplne luxus vzadu, keď si človek zasunie nohy pod tie predné sedačky, je to ďaleko príjemnejšie a je tam ďaleko viac miesta. Takže ideme sa povoziť a uvidíme. Jazda je veľmi podobná ako na trojke, aj keď tu samozrejme sedím o dosť vyššie pocitovo, ako keby trošku na aute. V trojke som sedel v aute dole. Volant je veľmi príjemný, nemá to prešívanie, respektíve cítim, že to prešívanie má z tej zadnej strany, ale cítim ho ďaleko menej. Neviem, či je hrubší volant, alebo je presne taký istý, ale tu nepociťujem ten problém. A Y samozrejme už má aj blinkere,
ale podľa nových informácií posledných, čo mám, tak už od novembra 25 sa montujú blinkre aj do trojky a trojka už má ponovom aj kameru v prednom nárazníku, ktorá tam podľa mňa tiež dosť chýbala. Tu v Y je aj tá kamera vpredu. Interiér je veľmi podobné trojke, celková jazda je dosť príjemná, štvorkolka samozrejme zrychluje vynikajúco, na moje potreby až moc, ale toho výkonu samozrejme nikdy nie je zle, keď ho potrebujeme využiť. Je to krásne zrýchliť, zabavíme sa do sedadiel. Keď potrebujete rýchlo predbehnúť alebo uniknúť z nejakej nebezpečnej situácie, určite je to riešenie. Zatiaľ mám z toho veľmi dobré pocity, aj keď vonku mrholí. Je to štvorkolka, sedí to na ceste ako pribité, drží vynikajúci podvozok, necítim ani nerovnosti, prechádza to takým plavným krokom, alebo ako by som to povedal. Vyzerá to zatiaľ veľmi fajn a začínam veľmi vážne uvažovať, či miesto trojky nekúpim radšej Y-ku. Uvidíme. Tak sme si vyskúšali aj štýl jazdy na chill, kedy to autičko reaguje viac menej ako spalovák, to zrýchlenie je ďaleko jemnejšie a skúšali sme aj brzdenie dať klasické miesto one pedal, pretože pokiaľ sa používa pri brzdení, respektíve pri povolení plynového pedálu one pedal, tak to auto dosť výrazne spomaluje. Je to dosť návykové, zvykol by som si na to, ale je tu na výber aj ďaleko menej ostré to brzdenie po pustení plynového pedálu. To je na tej Tesle úžasné, že sú tu tie možnosti, že si každý môže zvoliť tú možnosť, ktorá mu asi najviac vyhovuje. Asi by som si na začiatok zvolil pri prechode z klasického auta, ja mám Toyota Corollu, asi najprv ten chill mod a brzdenie jemnejšie, ale neskôr by som pravdepodobne prešiel na normálny mod a brzdenie one pedálom, ale na žiadnom inom aute alebo na iných autách, alebo niektorí možno, si viete zvoliť tieto možnosti a Tesla to ponúka automaticky. To je na tomto super, že každý si zvolí navoliť na tej Tesle to, čo mu najviac vyhovuje. A tak si predstavujem auto budúcnosti. Tak sa vraciame z Brna. Je už tmáko v rohu, od 4:30 už je tma, aktuálne je okolo 7:30, takže za chvíľku sme doma. Moje dojmy z samotnej Y-ky sú celkom pozitívne a mám teraz dosť veľkú dilemu, na ktorý model sa zamerať. Chcel by som pre Slovákov dať informáciu o tom, že predajňa Tesly na Slovensku sa do konca roka otvoriť nestihne, ale pravdepodobne hneď v januári bude otvorená aj v Bratislave. Malá poznámka ešte k modelu 3. Vlastne už pribudla páčka smeroviek pre modelový rok 2026, ktorý sa vyrába od novembra 25. Nám pribudla na ľavej strane páčka smeroviek a aj predná spodná kamera vpredu. Takže vylepšenie, myslím, že dosť potrebné. Ocenia to, myslím, že asi všetci. A k priestoru na nohy vzadu v porovnaní s model 3, model Y je to v podstate neporovnateľné. V tom modeli 3 je priestor na nohy pod prednou sedačkou nízky a nie je možné tam zasunúť chodidlo, takže tie nohy si neviete v podstate v tej trojke vystrieť. Oproti tomu model Y je v tomto hľade neporovnateľný, je tam perfektné miesto na nohy, viete sa natiahnuť a na dlhé cesty je to úplne o niečom inom a pohodlné. Pokiaľ v trojke sedia vzadu decká, je to v pohode, ale dospelí pri dlhších trasách by s tým asi mali problém. Takže ostáva mi rozhodnúť sa, čo vlastne, či trojku, či Y-ku, sám neviem. Možno to vyzerá, že neviem, čo chcem, ale ja viem, čo chcem, len za tie peniaze si chcem kúpiť niečo, čo by mi vydržalo už nejaké dlhšie obdobie. A či to bude Tesla, či to bude Y-ka, trojka, alebo niečo úplne iné, uvidíme. Majte sa pekne, priatelia.